veľkým Milanom Šašikom som sa zoznámil ešte v seminári v Bratislave v 1973 roku. Odtedy sme sa stali veľmi blízki priatelia a 47 rokov sa teda poznáme. A boli sme od prvej chvíli, dá sa povedať, tak sme si sádli jeden druhému. Chodili sme spolu na vychádzky, na púte do Marianky, aj na bežné vychádzky do mesta, do Bratislavy. Mali sme, dá sa povedať, že rovnaké záujmy, spoločne sme sa modlili a dá sa povedať, že teda to najdôležitejšie, čo teda nás ako spája, to bol rok 2003, 6. januára, keď nás Svätý Otec spoločne vysvetil za biskupov a poslal mňa do Prešovskej eparchie, jeho tu do Mukačevskej eparchie. Naše cesty sa akože rozišli, ale samozrejme, že sme sa stretali, často sme sa stretali, navštevovali a máme veľa spoločných črt, ktoré teraz nie je času ako si spomínať. Včera sa jeho brat pýtal na takú nejakú úsmevnú príhodu, ktorú by som mohol spomenúť. Ja som si vtedy spomenul, že v Amerike, v Sugarlo, sme sa stretli, ja som mal pripravovanú cestu, on prišiel tak len z nenazdajky a tam v zakrestii sa ho pýtam, že ako ti sedí mitra, lebo nám mitry šili na poslednú chvíľu jedné sestry, myslím, že bazilianky. A on hovorí, ja stále svoju rozpúšťam, lebo je veľká. A ja hovorím, a ja stále zošívam, lebo moja je, on rozpúšťa, lebo je malá a ja zošívam, lebo je veľká. A hovorím, ty počuj, nevymenili nám oni tie mitry? A skutočne, my sme museli prísť do Ameriky, aby sme si vymenili mitry a tak sme sa vrátili ja z jeho a on z mojou. Ale nielen to. Aj rúcha, ktoré nám ušili sestry, vlastne vymenili. To som prišiel až neskôr na to, keď som pozeral na nejakú fotografiu, tak jemu to bolo krátke a mne to bolo veľmi dlhé. Hovorím, Milan, ty si vyšší jak ja, tvoje rucho teda ja mám a ty máš moje. Vymeňme. No nie, nie, ja svoje neužívam, ja svoje až do rakvy mám pripravené. A skutočne v ňom bol pochovaný. Takže také teda aj úsmevné tie príhody. Ale ináč bol to, tak jak som to spomenul počas homílie, bol to človek veľkej obety. Tak sa, dá sa povedať, stotožnil s týmito ľuďmi Mukačevskej eparchie, že prijal aj občianstvo Ukrajiny. A dá sa povedať, že žil dňom i nocou a dokonca aj sníval pre túto eparchiu, pre týchto kňazov, pre týchto veriacich. No a toto, čo urobil, no to je jeden zázrak. Ja neviem, že by nejaký biskup také dačo urobil, jak on. Toľkých kňazov, 195, no ja mám nejakých 165, ale predsa tu bola väčšia potreba a je to väčšia eparchia. A potom 269 cerkví a kaplic, no ja nejakých tých 40. Ale on bol taký špecialista na to, že vedel ku každému sa prihovoriť, vedel ku každému povedať milé slovo a vedel každého poprosiť. Nebal sa. Mne pokojný vladyka Kočiš, ktorý pomer u mňa žil posledné roky, tak sa ma spýtal, že Janko, a to odkedy si sa naučil tak žobrať? Ja hovorím, to odkedy ma Svätý Otec posvetil. Ale toto je málo oproti tomu, ako to vedel robiť vladyka Milan Šašik. Lebo on ďaleko, ďaleko viac získal materiálnych dobier, ale pre tie duchovné, pretože on to pretváral na stavby chrámov, na to, aby týchto ľudí ozaj dvíhal, aby teda do úrovni teda staval. Toto, čo som tu videl predtým a teraz, tak to je nebo a zem. Predtým to bolo všetko zatrepané, bola tu knižnica štátna a tak ďalej. On, aby
aby toto získal, musel im vyplatiť peniaze, aby oni si mohli kdesi postaviť. No ja som hlavou kýval, je toto možné? No u nás je to tak, musím. Keď chceme toto získať, tak musím ja im podarovať peniaze a oni kdesi si postavili. No a potom teda toto čudo hore, čo urobil v podkroví, hej, toľko izieb, toľko teda tých miestností, ozaj obdivujem. Také isté poschodia sú u nás v Prešove. Ja som mal tiež túto myšlienku, ale nemal som peniaze a jednoducho som nemal silu sa už do toho pustiť. On tú silu našiel, on sa pustil a teda urobil to. No a potom samozrejme semináriu dokončil. A mnoho, na mnohých poliach, dá sa povedať, bojoval za Mukačevskú eparchiu. Samozrejme snažil sa, aby bola aj metropolia, no nepodarilo sa mu. Ja dúfam, že toto je teraz, tak som to aj vyjadril, aj keď nebude mať z toho iste dobre u niekoho, ale cítil som, že mám to povedať. No a potom ja verím, že bude velikanský pomocník, prímluvník u Boha za vás. Lebo jak sa modlil tu veľmi často za vás a pravidelne a denne, tak teraz bude hore u nebeského Otca orodovať a tie jeho modlitby budú oveľa, dá sa povedať, účinnejšie ešte a budete tú jeho pomoc pociťovať na všetkých krokoch, na všetkých vašich cestách. No a samozrejme, dnes už sme počuli aj tú správu, že Neil bol vymenovaný za apoštolského administratora, takže tomu sa teším, že táto eparchia vlastne nebola ani trošičku osirela, len počas jeho pohrebu, hej. No a bude treba tu pomocného biskupa, bude tu treba ďalších. No, takže modlite sa, aby to Pán Boh požehnal, aby to Pán Boh, on vie najlepšie, ako to má robiť. Cez nás ľudí, samozrejme. Čiže aby takých horlivých ľudí sa našlo ešte v tomto, v tejto vašej eparchii Mukačevskej.